Je piatok 22.11. V Starej Pazove nasnežilo a vo večernej predvíkendovej atmosfére vás pozývame vypočuť si najnovšie správy. Dnes v staropazovskej obci teda padal prvý sneh v tejto sezóne a sťažil dopravu. Do ulíc hneď vyšli 4 skupiny z verejnokomunálneho podniku Čistoča, 3 odhrňovače a 1 posypovacie auto. Cesty sa dnes posypovali po prvýkrát, a to cesty prvej priority z centra smerom na všetky výjazdové cesty k Surduku, z Krneševiec k Novej Pazove, cesta Staré Bánovce, Nové Bánovce a aj ďalšie. Ako povedal riaditeľ podniku Čistoča Vladimír Kikovič, vytvorené sú skupiny, ktoré sa budú v službách striedať 24 hodín denne. Kvôli predpovedaným mínusovým teplotám môže vzniknúť poľadovica, preto sa ešte dnes urobí aj druhý posyp ciest a v každom prípade účastníkom v doprave sa apeluje, aby boli maximálne opatrní pri jazde, pričom zimné gumy sú zo zákona povinné. Veľký pozor si musia dať aj chodci. Na mieste je trpezlivosť a obozretnosť. Na ceste smerom na Novú Pazovu, nedaleko benzínovej stanice Lukoil, došlo okolo 14. hodiny k reťazovej dopravnej nehode, kde do seba narazili 4 vozidlá, kvôli čomu bola doprava v tomto úseku spomalená, vytvorili sa zápchy a dopravu riadili dopravní policajti. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol s predsedom vlády Severného Macedónska s Christianom Mitsosim. Hovorili spolu o posilnení vzťahov a spoločných iniciatívach zameraných na stabilnú budúcnosť všetkých občanov. Rozobrali aj témy, ako sú ekonomické a infraštruktúrne projekty s dôrazom na budovanie železničnej trate Budapešť, Belehrad, Skopje, Atény, Pirej, ktorá by spojila južnú a centrálnu Európu. Dotkli sa aj oblasti zveľadenia obchodnej výmeny a spolupráce v oblasti energetiky. Obaja sa zhodli, že solidarita a vzájomná podpora sú dôležité prvky pre stabilitu a rozvoj regiónu. Vučić poďakoval Severnému Macedónsku za to, že je jeden z kľúčových partnerov v iniciatíve Otvorený Balkán, ktorá sa stala symbolom silnej regionálnej spolupráce a spájania Západného Balkánu. Pokrajinská vláda na dnešnom zasadnutí prijala návrh rozpočtu AP Vojvodiny na rok 2025 vo výške 69,4 miliardy dinárov. Návrh rozpočtu je zaslaný zhromaždeniu AP Vojvodiny na posúdenie a schválenie. Ukrajinský sekretariát pre hospodárstvo a cestovný ruch dnes zverejnil výzvu na pridelenie grantov lokálnym samosprávam z územia Vojvodiny na financovanie projektov v oblasti elektronických komunikácií a informačnej spoločnosti v roku 2024. Ako uviedol tajomník tohto sekretariátu Nenad Ivaniševič, vďaka stabilným financiám Srbska a AP Vojvodiny sekretariát po prvýkrát vyhlasuje túto výzvu dvakrát počas roka v oblasti telekomunikácií. Vyčlenená suma je takmer 5 miliónov dinárov pre miestne samosprávy 2., 3. a 4. kategórie rozvoja. Granty sa môžu využiť na zriadenie hotspotov, ktoré občanom ponúknu bezplatný prístup na internet, a tiež na zavedenie videomonitorovacích systémov vo vzdelávacích inštitúciách s cieľom zvýšiť bezpečnosť predškolákov, žiakov a pedagogických zamestnancov, ako aj ochranu majetku a zariadení. Táto výzva je otvorená do 6. decembra. Dnes platia nové ceny pohonných hmôt. Liter eurodízlu stojí 197 dinárov, čo je o 3 dináre viac než v minulých dňoch. A za liter benzínu aktuálne zaplatíme 181 dinárov, čo je o 1 dinár viac než v poslednom týždni. Nové ceny budú zverejnené opäť o 7 dní v piatok 29. novembra o 15. hodine. Takzvaný nočný bazár zajtra po prvýkrát bude organizovaný v Starej Pazove na námestí Zorana Džindiča, a to v čase od 16. do 23. hodiny. V drevených stánkoch budú v ponuke špeciality z celého Srbska, od jedla a nápojov cez ručne vytvorené veci až po prírodnú kozmetiku, a očakáva sa vyše 50 predajcov. Pre deti bude pripravený priliehavý program. Nočný bazár v Starej Pazove podporili obec Stará Pazova, Stredisko kultúry Stará Pazova a turistická organizácia Stará Pazova. Ako máme informáciu, až 50 vystavovateľov bude, znamená s rôznymi produktami, kde si môžeme možno niečo kúpiť, možno niečo ochutnať, čo bude veľmi
Zaujímavé sú zo Starej Pazovy, ale aj z okolných miest. A je toto príležitosť vyzvať všetkých, aby sa poprechádzali v tieto zimné večery, aby si skrášlili tento novembrový večer, čiže sobotu práve na námestí Zorana Dindiťa, kde bude aj ten nočný bazár. V rámci 8. kola Superligy Srbska kolkári z klubu Jadran Golubince sa v nedeľu o 14. hodine stretnú ako hostia v Novom Bečeji, kde budú hrať proti klubu Jednota. Jednota je aktuálne na 3. mieste v tabuľke s 10 bodmi a Jadran je posledný v tabuľke, na konte majú 1 bod. Počas tohto víkendu volejbalový klub Jednota Stará Pazova má na programe duely v rámci 8. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Volejbalistky Jednoty v sobotu v Zemune si sily odmerajú s klubom Partizán Koptech. Obidva týmy majú aktuálne po 11 bodov s tým, že Partizán je na 6. mieste v tabuľke a Jednota na 7. Zápas začína o 19:30. V ten istý deň muži volejbalisti Jednoty na domácom teréne privítajú klub Radničky z Kragujevca. Zápas sa hrá v hale Jednoty o 18. hodine. Hostia sú teraz na 5. mieste v tabuľke s 13 bodmi a Jednota na 11. mieste a má 3 body. Ešte futbal a víkend. V rámci 15. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac v nedeľu privíta Hajduk z Divoša. O Mladinac v Novom Sade bude hrať proti klubu Kabel. 15. kolo Vojvodinská liga skupina Juh. Dunaj v sobotu privíta súperov z družstva 1. maj z Rumy. Jednota v aréne Fenix bude hrať obecné derby s Radničkým z Novej Pazovy. V nedeľu Jadra na svojom teréne privíta klub Sriem zo Sriemskej Mitrovice. Ešte 14. kolo Sriemskej ligy. Sremac v nedeľu privíta futbalistov z Irigu z klubu Radničky. Zápasy začínajú o 13. hodine. V piatok nám nasnežilo, ale biela pokrývka sa asi dlho neudrží, pretože cez víkend bude polooblačno. V sobotu do obeda prevaha oblakov, popoludní prevaha slnka, teploty od minus 4 po 5 stupňov a mierny vietor zafúka zo západu. V nedeľu naopak viac slnka do obeda, po obede oblaky od minus 2 po 6 stupňov a slabší vietor z juhu. A ešte krátky zoznam mien na záver. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Ernest a Nadia, zajtra Dagmara, v nedeľu Emília a Milina. Piatkové správy končia. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme krásny a pokojný víkend.